Prešovský samosprávny kraj ocenil na záver školského roka najlepších učiteľov a žiakov kraja. 11 plakiet si našlo aj prešovských študentov a profesorov. Prešovský kraj má vo svojej pôsobnosti 82 stredných škôl, na ktorých pracuje viac ako 4400 zamestnancov a študuje viac ako 37 000 študentov. Ocenených vyberali práve spomedzi nich. Na ocenenie učiteľov vyberala územná školská rada, teda členovia územnej školskej rady. Návrh vedenia škôl snažili sa zohľadniť a skutočne myslím si, že ten výber bol urobený veľmi objektívne. Čo sa týka žiakov, tak tam zamestnanci odboru školstva na základe doporučení a výsledkov jednotlivých žiakov myslím si, že tiež urobili objektívny výber a v jednej aj v druhej kategórii boli ocenení po 20. Spomedzi 20 plakiet Jána Amosa Komenského určených pre učiteľov si tí prešovskí odniesli 5 ocenení. Okrem nich mal Prešov aj ďalšie želiesko v ohni. Rodákom z krajského mesta je učiteľ zo strednej odbornej školy technickej v Humenom, ktorý je známy najmä svojimi trénerskými aktivitami. Myslím, že to nie je len v zmysle posledného úspechu, ktorý vlastne sme dosiahli, že tohto roku sa nám podarilo získať titul majstra Slovenska v tej stredoškolskej kategórii, ale myslím, že to je kontinuálne vlastne v prereze toho, čo sa snažíme vychovať mládež k tomu, aby vlastne sa venovali športu a vlastne v tomto smerovaní takto aj pôsobíme. Z našej školy vzýšla aj rad reprezentantov, ktorí vlastne dnes reprezentujú A družstvo mužov v Európskej lige. Pred dvomi rokmi dokonca sme mali dvoch odchovancov, ktorí boli v 12-člennom mužskom kádri, ktorí získali titul Európskej ligy, takže si myslím, že škola v tomto smere už má sa čím chváliť. Ani prešovskí študenti sa nenechali zahambiť. Z 20 plakiet Lux Mentium svetlo poznania si odniesli 6. To ocenenie, dá sa povedať, že nedostalo konkrétne ja, ale dostali to moji profesori a pán riaditeľ školy, ktorí do mňa vkladali tých 5 rokov to, čo asi najviac vedeli. Takže to ocenenie si myslím, že hlavne patrí im a bolo získané pre nás, pre mňa, pre našich profesorov za úspešné reprezentovanie školy v barmanských, baristických súťažiach, taktiež nejakých tých speváckých a poetických súťažiach. Bolo toho viac. Ako ho hodnotíš? Ty takisto vyhrávaš, čo sa dá v tých barmanských súťažiach. Je toto ocenenie výnimočné, keď ho porovnáš s tými ostatnými? Tak taká jedna súťaž prehrmí a je to vlastne len chvíľka nejakých 5 minút ocenenia chvíľkovej slávy a oni sa raz nakopia tie ocenenia a ja si myslím, že takéto ocenenie od Prešovského samosprávneho kraja, ocenenie študenta roka, si myslím, že má pre mňa určite väčšiu hodnotu. Obe ocenenia, aj plaketa Jána Komenského i Lux Mentium majú úzky súvis s prešovským krajom. Ján Amos Komenský navštívil Prešov a krátko v ňom aj pôsobil a Lux Mentium je názov diela prešovského rodáka a takmer zakladateľa evanjelického kolegia Jána Bajera.